Kokony, áno, Ty si nechal zabudnúť rádio, nedostaneš ani korunu. Ty špina, ty handra, ty nighaj. Nechal sa... Zostaň. Tonino, nechal sa robiť furčačka, ale tu z tej Ameriky, čo si to vliekol. Nie je oný. Máčko, prosím, to s týmto kokoj. Daj mi číslo na toho debila. Tu máš, tu je číslo na každého. Tu je číslo. Bacha, Gusto, bacha, Gusto. Nalož ho, prosím ťa, zober ho, one. Prišiel som bez odporu, keď ste ma povedali. Na to si ma volal, aké svetlo? Áno, Tami. Potom si pán vyvolil aj iných 70. Teraz čo, ako všetci tu fotíme? Sonino, jebej. Ty sa chod spojiť s Bluetoothom. Sony, zostaň! Zavolaj do Alpajnu, zavolaj do Alpajnu. Toto bravo ma pripravilo, chlapci, o pol života. Chlapci moji, toto treba dať na internet. Ty si jemnutý, ty si mi teraz volal. Volaj do Alpajna, ja som niečo ti poviem. Aké má zapálené oči, ale... Nechaj ho, chudák, však má alergiu na mravce. 0907 870 889. Teraz by... Počkaj, našiel čas účtovania. Ty starej padovku. Ja to veľmi kľúčil, keď ho platí, veľmi tak kľúčil. Ja chcem tie Ground Zero repráky, áno, nič nechcem. Donies mi oné repráky Ground Zero. To ja nechcem! Ja chcem tie Ground Zero repráky, ja som to povedal. Vypýtal som od neho 40,22. Koľko? 40, koľko som vypýtal? Viac som nechcel. Prečo? 50 € si mal od neho vypýtať. 40, chudák plata tu máš. Nie, čo si kokot. Dosť málo, Jano. Aj, keby, vieš, za čo? A nekuroval som za toto. Jeden deň som nekuroval za 20 € pojebaný. Ale dneska, vieš, čo som vybavil? Čo? Vráble, chata, hore, lochy. Lochy nad vráblami, kde sú tie lochy? Nie. Naposledy na niekto tam... Nemáme auto, Jano. Ja mám, Mároš rozobral celé auto na komplet. A Robo vytečie olej. A toto strieborné ako čo? To čo máš? Ako tento človek by sa raz mohol zachovať, že to zobrať. Ale... Môžeš nás zobrať, do lochu. On má povinnosti. Do vrábelských ľochov nás môže zobrať. Ale prečítaš nejaký žalm. Áno, prečítaš žalm. Pred cestou do vrábelských vrchní, pred cestou do vrábelských vrchní sme sa rozhodli. Lochy alebo vrchy? Dajte si pozor a varujte sa akokoľvek zákonstva, lebo život človeka nezáleží a rozhojňovaní jeho majetku. Bohatému človeku prinieslo pole hojnú úrodu. Čo urobím? Lebo nemám kde si zhromaždiť úrodu. Toto urobím. Zboriem si stodoly, postavím si väčšie a tam si zhromaždím všetko obede, všetko čo mám. Potom poviem si duši, máš dosť všetkého, na mnoho rokov, odpočívaj, jedz, pí, vesel sa, Vrábelské lochy, 2009. Hodí 8. Nová zmluva, jebem na ňu. Dobre, ale zachovám si ju. Hodím komu, ty si na akciu. Sony, zostaň! Máte mi povedať, že koľko som ti nealkoholizmu, tak si nehodím sa. Toto je to pivo, čo mi povedal, že nepočítačku. Tak, ty na čo si si ho položil sem? Ja som to nebol. Hej, nie je to Chlapci, to už aká rúra? Áno. To je maďarský výfuk z Maďarska. Však a to bude koncovka, to je plechovka zo zlatým bažom. No. Kde si bol včera, vieš, aké strany to boli večer? Daj Ja som ho zapalač. musel povolať. Daj zapalač. Peťko, včera si mi dal zapalať, čo Daj chceš? zapalač. Ale chcem ho chodiť. Taký rád, počúvaj Peťo, idem domov. Díky túto nádrž, nástrikajte, tu je stresem kúpil. Pravda, tak to nebudem toto robiť, Jano, čo si? Peťo, 10 € ma nesvedčí. Pravda, že nechcem. Toto dogitovať. Ja som to dvakrát robil hento. Druhýkrát som robil to. Prvý a posledný. Daj oheň. Ale chod, tak vidíš, ale videl si, aké chyby tam boli. Jasné boli chyby, ale v tomto. Maťko, kde mám tu nealkoholické pivo? Myslíš tu na čo tú šťandu, šťačku? No čo ti povedal dealer? Áno, to bude to nezaujímavé. Tak chod do zvona. No jasné, teraz budem utekať kvôli... Ideš na Žarnovicu? Do Kto to zvona. zaplatí? Zaplatiť to, vieš kto? Nová zmluva. Všetko je v novej zmluve. Hej, počkaj, Erik!